Los, hau ab, wie die Rakete sich ans Lavo. Mach schon. Povedal som raketu. Aha. Počkajte, ja som sa zmýlil. Hodil som klobásu, vráťte mi ju. Teraz, tú raketu. Klar bist du zurück und bring den Forscher ihren Champion wieder hin. Keď mám v ruke telefón, tak zavolám do elektrárne, kopíš, nie? Ani telefón nefunguje. Dajte to sem. Haló. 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 Čo ste s tým spravili? My máme medzinárodný kongres a budeme svietiť sviečkami. Čo si u nás cudzinci pomyslia? Súdruh riaditeľ, no v lokáloch sa aj v cudzine svieti sviečkami. Pozrite sa, kompíš. Čím budem svietiť v tomto hoteli, o tom budem rozhodovať ja. Please, sir. U vás dnes holiday, sviatok, petarda, bengál, ohňo. Deku máme, baterku máme, špekáčky tiež. Sekeru máme. Správne, tomahawk musíte mať, čo keby vás v tom love prepadli Indiáni. Ale babka. Antworte! Priznaj sa, že ste si poslali farmári. Aby si nás vystrašil. Počuješ? Alebo si pipi? Alles wegen ihres Marsmenschen. Nakoniec sa ukáže, že si z vás urobili dobrý deň. Povyzliekali nejaké dievčisko a vy ste im takto naleteli. A naučili ho chodiť po stropu. To ste videli vy. Ta, ta, ti, ta, ti, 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 ta, ta, ti, ti, ta, ta, ti. Čo to vysielaš? To, čo šiješ. Ti, ta, ti, ti, ta, ti, ti, ta, ti, ta. Z toho sa nestrieľa. A to nie je vidieť. Počkaj. Nevidíš? Pozri sa, Kačenka, pozri. Pozri sa, Kačenka. Chlapček s bublinkami. Ten je smiešný. A kde si sa vybral, chlapče? Na mesiac. To vás učia v škole robiť si posmech zo starých ľudí? Ujo, ja naozaj letím na mesiac. Od tretej. Ujo, prosím vás, koľko je hodín? Ja ti dám hodiny, ty chuligán jeden. Teraz nabijeme vodomet. Plukovník, strašná zbraň. Vyhubí. Ganz doll lieben. Porazíme kozov, útrinosov kozov. Porazia ich farmári, zapriahnu ich do káry. Ňuf, ňuf, ňuf. Prápor, pochodom chod. Mamu mám rada. Otca mám rada. A niekedy aj brata, keď ma nenaštve. Rozumieš? Rada.
to máte akurát na 3 klobásy. Aký to bude banket? Ale priletela k nám. Ticho. Dobrý deň. Máte šunku? Ahoj. Popoludní privezú tovar. Ďakujem. Dovidenia. Dovidenia. Tak si prosím 10 dekov šunkovej salámy. Mal si prísť skôr, vypredala som ju pred hodinou. Tak čo máte? Vary, je to málo? Opýtam sa mami. Tu Emil. Mama, počuješ? Ich weiß sogar, wer Amerika entdeckt hat. Nach Wikingern Christoph Kolumbus am 12. Oktobertag des Jahres 1492. Najväčšie jazera Sovietskeho zväzu. Na severozápade európskej časti jazero Onega a Ladoga, obidve pôvodu ľadovcového. Glauben Sie mir, das ist kein Witz, das ist die Wahrheit. Ich zeig's Ihnen. To je vážna udalosť. Predstavte si, že zatiaľ o tom nevie nikto, len my dvaja a chlapci. My ju ubytujeme. A do celého sveta sa rozletí správa, že Československo, Čabovce, náš hotel, poctila svojou... Tu Orol, ako ma počujete? Komm, Büsch, lass sie bloß nicht schreien. Dann befiehl's ihm doch, wo du mein Sekretär bist. Tu tajomník Čutka. Prosím si súdruha vrátnika Kompíša. Raz, dva, 3, 4, 5. Milan, počuješ ma? Raz, dva, 3, 4, 5. Milan, počuješ ma? Neschovávajte sa! Vidím vás! Vylezte von! No! Tajomník Šutka vám odkazuje, aby ste išli hore. No tak, pohyb! Ha. Guten Tag, das also ist Maika. Priletela k nám a našli sme ju tu so Slavom. Vlastne vystopovali. Motala sa po vode. A my sme ju zachránili. Ak sa chcete niečo spýtať, pýtajte sa. Súdruh Kompíš povedal, že ste prišli kvôli nej. A toto sú jej kamaráti. Nás by sem nepustí, my sme tu len kvôli nej. A pred hotelom si nesmieme ani zapískať. No choďte. No vykroč. Je to chvíľa.
ktorý sa pokladáme za najšťastnejších, lebo máme tú česť privítať na našej starej dobrej zemi vás, predstaviteľku iného, pre nás zatiaľ neznámeho sveta. Celé ľudstvo čakalo na ten. Sie braucht nur ein einziges Exemplar. Penunze, Goldbatzen. Samopaly, bomby, tanky. Tanky neviem. Ak to závisí od rozpetia rúk. Naši chlapci by už tie ručičky rozťahli. Čo by za takúto reklamu dala hoci ktorá filmová hviezda? Muž, ktorý vyprovokoval experiment storočia. Haló, tajomník! Poďme. Servus, bednár! No tak kde máš ten zázrak? Hore. Na tlačovke je prišlo zle. Asi z tých vašich otázok. Nuž teda, aký máte názor na jej súčasný stav? Pravdu povediac, neviem. Keby to bolo dievča od nás, viem na... Und wie hast du dir die Sache vorgestellt, Novak? Quinteto koncertuje v Budapešti ešte 17. večer. Do Čaboviec príde najskôr 18. A to už budeme s tým dievčatkom dávno preč. Majka, genug. Das reicht ja schon für einen Mammut. Páni, toto vedieť, to by bol život. Vyrábal by som takéto dlhé čabajky. No a čo? Posielal by som ich zadarmo do celého sveta. Kto by mal hlad, každý by dostal. Čabajka, národný podnik, Igor. Raz, dva, tri, dva, dva, tri. Tri, dva, tri. Hudobník, páni, kráča ľahko, elegantne, prirodzene. Netvárte sa ako vo zvieracej kazajke. Frak je pre hudobníka pracovný oblek. Cíti sa v ňom ako doma. Skúste po mne. Prejdeme sa. A raz, dva, tri, raz, dva, tri. Raz, dva, tri, raz, dva, tri. Raz, dva, tri, raz, dva, tri. Čo tie ruky, nie ste v ringu? Drahá Ethel, šťastná náhoda mi umožnila nájsť pre teba darček, aký doposiaľ nejaká žena k narodeninám nedostala. Ešte ten darček nemáme. Zatiaľ je v Čabovciach. Myslím však, že nezveličujem, drahá Ethel, ak vyhlásim, že ide o darček nielen pre teba, ale aj pre naše deti. A pre deti ich detí. To dievčatko v Čabovciach. Dobrý deň. Dobrý deň. Dobrý deň, čo robí Majka? Emilko, nechaj to. Čo by robila? Starosti nám robí. Stále je plná záhad. Prišla správa z observatória X, Mont Palomar. Podľa výpočtu kompjútera bola rýchlosť pristávajúceho telesa taká obrovská, akú doteraz nezaznamenali. No, rozmery boli nepatrné. Napokon priletela z Gurunu naozaj len tak. Stále len Gurun. Unternehmen Löwenzahn läuft. Nech sa páči. Ďakujem pekne. Dovidenia. Dovidenia. No.
Pre pána Jána. Pán doktor! Pán doktor! To je hrozné, to je hrozné. Čo je? Zbehni dolu a skús vylákať z recepcie, aby sme tu netvrdli do polnoci. No. Jaj, und gerade die esse ich am liebsten. Prosím. Ďakujem. Šéfe, ta žaba. Kto prosím? Der Kanarienvogel flattert in seinen Bauer. Kanárik vyletěl. Kanárik vyletěl. Môžem? Som milovničkou drobného vtáctva. Ich geh gleich mal nachsehen. Verili by ste, že si občas pripadám ako ten malý vtáčik jarabáčik? Najkrajší je orol, kráľ vtáctva. A verili by ste, že často zaútočí aj na človeka? Tak toho schmatne pazúrami a zdvihne ho ako pierko. Za kanárikom letí sokolík. A čo tu robíte? My tu budeme prosím pekne hrať. Die Tiger sind hier, 4 an der Zahl. Bitte ich ein. Nezdá sa vám, aký si čudný? To viete, umelec. Myslieť, kompíš, myslieť. Niekto sa zamaskuje, aby si zahral na festivale? Mohli mať aj iné úmysly. Kde je Majka? Wer wohnt über ihr? Na 312, prosím? Áno. 2 jasných muzikantov. Kde ju budeme hľadať teraz v noci? Lunochod. Kto? Čo je s lunochodom? No, Lunochod. Emil Horák, ten vždy vedel, kde Majka je. Miešala sa mu do vysielačky. Warte doch! Tak. A všetci nám môžu byť ukradnutí. Odovzdáme dievčatko. Dostaneme grošíky. A za grošíky si kúpime pekné Und... Na, ich muss Oma beruhigen. Und schließlich wollen wir heute noch in den Kulturpark. Tam je miesto medzi tými autami. Ešte nižšie. Tak, ešte. Ešte trochu. Ešte. Tak, stačí, dobre. Majka, teraz ty. Dve koruny. Tu sa platí? Za čo? Za stráženie. Sme na stráženom parkovisku. Ich bin Geschäftsfrau. Ich kann nichts verschenken. Nie je to od vás pekné, teta. Boli to naše posledné peniaze. Tie deti určite neklamú. Teda ja som klamárka. To si vyprosím.
Moment, madame, das war erst ein Schuss. Moment, prečo by odišla? Má predsa ešte 2 výstrely. Tak, na čo si strelíme, dievčatko? Na hodiny. Na hodiny! Ako sa voláš, dievčatko? Tak, Majka, do tretice. Na čo? Na vermút. A strieľa sa ďalej! Hneď prinesiem broky. Ja? Na ja doch, die fliegt, ja und wie? Wir waren sogar schon in Prag. Nemali by sme sa vrátiť? Keby si mi prezradil to tajomstvo, tak... Musím. Naozaj. Taký malý a klamať. To sa nehambíš. Neklame, ujo, doktor. Všetci sme tam boli. Aj Karol. Ten strieľal prvý. A prečo mi nič nepovedal? Nemohol vyzradiť tajomstvo. Nikto nám neverí. A potom odkiaľ by sme mali medveďa a toto? To všetko nám vystrieľala Majka. Strelincová pani nám nechcela vrátiť 5 korunačku. Počkaj, ja. A taký fúzatý pán povedal, že sa nehambíte pani okráda deti. A zaplatil nám 3 strely na maca. A Majka strieľala, kým všetko nebolo naše. Ach, da wäre noch was. Sollte zufällig einer hier ins Gebirge kommen und er begegnet zufällig einem kleinen Mädchen, das fliegen kann. Dann wisst ihr ja, es ist bestimmt Maika. Možno takisto ako my.